Priatelia, dneska mám degustačný deň a tu v tomto kútiku alebo v tejto časti Lidla sa nachádza Favorina a rozhodol som sa, že nakúpim niečo do 5 eur a okoštujem to za vás. Hej Meta, start recording. By som asi mohol, čo by som, toto mám chuť na takéto čosi, okoštujeme. Už keď som tu, tak videl som marshmelóny, áno sú. Nie až také marshmelónové, to budú skôr také gumené cukríky. A samozrejme musíme olízať Mikulášovi ucho. Tohto si zoberiem, blondiaka. Blonde čokoláde. Mám to, idem to okoštovať. Hej Meta, stop recording. Artikel číslo 1, Mini Pandoro. No, samozrejme všetky malé deti hľadajú vnútri, či je tam nejaká náplň. Vanilkové. Čo mi tu jazdíš do videa? Je to dobré samo o sebe, ale čokoládu alebo marhulový niečo na to by to ešte chcelo. Artikel číslo 2. Marshmallow Christmas Trees. Marshmallowníkové vianočné stromčeky. Jednu borovicu. Jeden smek. Keďže je čas vianočný, tieto majú na sebe troška viacej poprášeného cukríku. Ale ružová mi ide, he? Artikel číslo 3. Blondiák. Hej Meta, start recording. Čo má spoločné blondiák a mokrý Vili? Olížem mu ucho. Mliečna. Blondiáková.